Ahoj! Vítam vás v kurze, ktorý vám pomôže získať pokoj, sebadôveru a mentálnu stabilitu v začiatkoch vášho šoférskeho života. Tento kurz je určený pre budúcich aj začínajúcich vodičov. V jednotlivých lekciách sa dozviete, ako zvládať stres počas jazdy, ako sa pripraviť na rôzne situácie v premávke a ako si vybudovať správne vodičské návyky a reakcie. Cieľom kurzu nie je len, aby ste spravili vodičák, ale aby ste sa stali sebavedomými, rozvážnymi a bezpečnými vodičmi. Na úvod mi dovolte, aby som sa vám v krátkosti predstavil. Volám sa Peter a ako obchodný zástupca som precestoval celé Slovensko. Za tie roky šoferovania je to približne 500 000 kilometrov, bez nehody. Našťastie. Prečo hovorím našťastie bez nehody? Pretože aj skúsený vodič sa môže dostať do problémov nie vlastnou vinou, ale vinou iných vodičov, ich arogancie alebo nepozornosti. V tomto kurze si povieme, ako sa dá takýmto situáciám predchádzať a naučiť sa ich predvídať. Najprv však poďme pekne chronologicky od začiatku, a to do autoškoly. Autoškola je pre väčšinu ľudí stresujúca. Musíte sa naučiť značky, pravidlá, ovládať vozidlo a inštruktor vás čo chvíľa zoberie na ostré cesty. Pamätám si to veľmi dobre. Na prvej jazde som sedel vedľa inštruktora, ktorý sa predstavil prezývkou Dusič. Spýtal sa, či som už niekedy šoferoval. Odpovedal som, nie vôbec, neviem ani ako sa radí, ani čo robí spojka. Aká bola jeho reakcia? To nevadí, to zvládneš a bez váhania ma zobral rovno do plnej premávky. Nasledujúcich 45 minút bolo najdlhších v mojom živote. Dnes verím, že v autoškolách už takéto hodenie do vody nie je bežné. Pri šoferovaní totiž platí, pokoj a istota sú viac než odvaha a rýchlosť. Mám pre vás prvý tip, ako odbúrať strach a stres. Spoznajte svoje auto ešte pred jazdou. Ak ste ešte pred autoškolou nešoferovali, je prirodzené, že sa cítite neistý. Vidíte volant, displej, množstvo tlačidiel, páčky, 3 pedále, radiacu páku a všetko teoreticky poznáte, ale ako to použiť v praxi? Prvý krok k pokoju je zistiť, čo na čo slúži. Predtým, ako naštartujete, požiadajte inštruktora, rodiča alebo súrodenca, aby vám dovolil vyskúšať si základné ovládanie auta. Pri vypnutom motore skúste si zapnúť a vypnúť svetlá, stretávacie ďalkové mlhové, prepínať smerovky, zapnúť stierače a meniť rýchlosť, nastaviť sedadlo, zrkadla, volant. Čím viac vecí budete poznať pred jazdou, tým menej vás čokoľvek prekvapí. Tip číslo 2. Precvičte si pedále a radenie na sucho. Zatiaľ motor neštartujte. Položte si nohy na pedále a vyskúšajte si ich. Spojku, brzdu, plyn. Stláčajte ich a nahlas si opakujte, ktorý je ktorý. Potom si na skúšku. Stlačte spojku a zaraďte jednotku, dvojku, trojku. Dajte neutrál. Vnímajte, ako ľahko radí radiaca páka aj bez použitia sily. Všímajte si, ako cítite, že máte zaradený neutrál. Toto jednoduché cvičenie na sucho vám pomôže získať svalovú mamäť. A tá je pri šoferovaní kľúčová. Práve vďaka nej budete v ostrej premávke konať automaticky a bez stresu. Pokojne si toto cvičenie vizualizujte a opakujte aj mimo auta. Tip číslo 3. Naučte sa cítiť rozjazd. Keď už príde naštartovanie, trénujte rozjazdy dotedy, kým nebudete presne vedieť, v akej polohe spojky auto zaberá. Kľudne aj 30-40 krát, to nie je strata času, ale získavanie istoty. Potom si vyskúšate zaradiť dvojku, jemne zabrzdiť, prudce zabrzdiť, zatočiť naplno. Čím lepšie spoznáte správanie auta, tým pokojnejší budete. Tip číslo 4. Keď vám zasne motor. Každému vodičovi sa to stalo a stane, aj skúseným. Motor zasne v križovatke, vy spanikárite a máte pocit, že svet sa zastavil. V skutočnosti však prešli len 3 sekundy. Len váš stres spôsobil, že sa vám to zdalo ako večnosť. Pamätajte, zasnutý motor nie je tragédia. Je to len miniatúrna pauza, ktorú zvládnete pokojom. Nijaký stres nie je potrebný. Na záver si dáme krátke zhrnutie. V tejto prvej lekcii sme sa naučili, že stres v autoškole je prirodzený, že pokoj prichádza s poznaním. Čím viac o aute vieme, tým sme pokojnejší. Že tréning na sucho je rovnako dôležitý ako skutočná jazda. A že aj keď sa niečo pokazí, napríklad zasne motor, svet sa nezrúti. V ďalšej lekcii sa pozrieme na to, ako zvládať stres počas jazdy, ako si udržať sústredenie a nenechať sa rozhodiť ostatnými vodičmi.